Páči sa mi trend We listen and we don't judge, ale ja to nemám s kým natočiť, pretože môj muž je veľmi neistý pred kamerou. Strašne to rieši, takže idem to sama a nebudete ma ani vydžadžovať, ani ja seba. Ako prvý bod je, že mi absolútne nerobí problém ohnúť stranu na knihe. No a čo? Veď si zaznačím, niekto si píše do kníh, toto by som neurobila, ale ohnúť stranu, no a čo? Ak si urobím záľusk na nejakú knihu a je dostupná celá séria, tak si kúpim celú sériu. Aj keď som ešte nečítala prvý diel. Lebo potom rýchlo zháňam, nemám to rada, alebo neznášam potom čakať, kým vyjdú ďalšie. Takže najradšej som, ak je úplne celá séria už vonku, ten počiatočný ošial okolo nej už skončil a ja si prečítam celé to naraz. To tak milujem proste. Neznášam čakať. Jednakže už zabudám potom medzi tým, že čo tam bolo, keď napríklad o rok čítam ďalší diel. Nemám nervy. Ďalší bod je, že vždy knihu dočítam, aj keď sa mi nepáči. Stalo sa mi asi iba raz, že som nedočítala knihu, lebo som ňu už potom zabudla, alebo som chcela čítať niečo iné. Ale aj keď sa mi nepáči, proste dám jej šancu a dočítam ju. Chcem vedieť aj tak, že asi aký koniec to má. Ďalší bod, we listen and we don't judge, je najprv urobím recenziu na tú knihu, ktorú som dočítala a až tak začínam novú knihu. Pretože zabudla by som na tie emócie, ktoré vo mne vyvolala tá kniha a už by som sa naladila na vlnu tej ďalšej knihy. Nemôžem to urobiť, takže napríklad aj teraz som natáčala recenziu na Zostaň so mnou, ktorú som prečítala asi v nedeľu. Dneska je štvrtok, ale nemala som čas ešte natočiť recenziu. A tak som nezačínala ešte ďalšiu knihu, lebo to už by som bola podľa toho, aká hrubá, ako by ma bavila, ale možno už by som ju mala aj skončenú, hej, takže nie. Toto ma prekvapilo, jak som minule videla, že niekto číta po kapitolách, ja skončím, kde sa mi zachce. Nemám v sebe potrebu prečítať celú kapitolu. Až tak si dať napríklad pauzu. Toto nepochopím. Prečo? No a ja súdim knihy podľa obalu, ale inak ako si myslíte, ja si kúpim knihu, keď sa mi páči obálka, aj bez toho, že by som si prečítala anotáciu. Páči sa mi obal, kúpim si. Hotovo. Ale dosť s tým bojujem. We listen and we don't judge.